Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Stretávame sa, drahí bratia a sestry, pri tomto oltári, aby sme spoločne slávili eucharistickú obetu na 4. pôstnu nedeľu letáre. Vo chvíľke ticha odotujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja praveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Večný Oče, prostredníctvom svojho Syna obdivuhodne zmieruješ so sebou ľudské pokolenie. Prosíme ťa, pomáhaj kresťanskému ľudu, aby kráčal v ústretí veľkonočným sviatkom a vrúcnou nábožnosťou a so živou vierou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom a Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z druhej knihy Kroník. Všetky kňazské kniežatá i ľud množili nevernosti, napodobňovali všetky ohavnosti pohanov a poškvrnili Pánov dom, ktorý si zasvetil v Jeruzaleme. Pán, Boh ich otcov, posielal k ním poslov a vo dne, v noci ich napomínal, lebo mu bolo ľúto svojho ľudu a svojho príbytku. Ale oni vysmiali Božích poslov, pohrdali jeho slovami a tupili jeho prorokov, až vzrástol Pánov hnev proti jeho ľudu, a už nebolo lieku. Nepriatelia spálili Boží dom, zrúcali jeruzalemské múry, podpálili všetky paláce a zničili všetky cenné predmety. Tých, čo unikli meču, odvliekli do Babylonu a stali sa otrokmi kráľa a jeho synov, kým sa nezačalo kráľovstvo Peržanov. Tak sa splnilo Pánovo slovo, ktoré povedal ústami Jeremiáša. Teraz zem dostala svoje soboty. Cez celý čas pustošenia odpočívala, až sa naplnilo 70 rokov. V prvom roku Kýra, kráľa Peržanov, sa splnilo, čo Pán povedal ústami Jeremiáša. Pán vnukol Kýrovi, kráľovi Peržanov, a on po celom svojom kráľovstve nariadil vyhlásiť aj písomne. Takto hovorí Kýros, kráľ Peržanov. Pán, Boh nebies, mi dal všetky kráľovstvá zeme a rozkázal mi, aby som mu postavil dom v Jeruzaleme, ktorý je v Judei. S každým, kto patrí k jeho ľudu, nech Pán, jeho Boh, a nech vystúpi. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem.
Pane, chcem stále pamätať na Teba. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Na brehu babylonských riek, tam sme sedávali a plakali, keď sme si spomínali na Sion. Na verbi tejto krajiny vešali sme svoje citary. Pane, chcem stále pamätať na Teba, lebo tí, čo nás zajali, žiadali od nás spevy. A tí, čo nás trápili, žiadali veselosť, zaspievajte nám nejaké piesne sionské. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Akože môžeme spievať piesene Pánovu v cudzej krajine, keby som Jeruzalem zabudol na Teba, nech mi odumrie pravica. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Nech sa mi prilepí jazyk na podnebie, keby som nepamätal na Teba. Keby som Jeruzalem nepovýšil za vrchol svojej radosti. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, Boh bohatý na milosrdenstvo, pre svoju nesmiernu lásku, ktorou nás miluje, hoci sme boli pre hriechy mŕtvi, oživil nás s Kristom. Milosťou ste spasení a s ním nás vzkriesil a daroval nám miesto v nebi v Kristovi Ježišovi, aby ukázal v budúcich vekoch nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou voči nám, v Kristovi Ježišovi. Lebo spasení ste milosťou skrze vieru. A to nie je z vás. Je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nik nevystatoval. Veď sme Jeho dielo, stvorení v Kristovi Ježišovi pre dobré skutky, ktoré pripravil Boh, aby sme ich konali. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal Nikodémovi, ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený,
Ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho Syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. Skúsme si ešte raz pripomenúť, čo nám Pán Ježiš hovorí v úryvku Evanjelia. Súd sveta je v tom, že svetlo prišlo na svet. Ľudia však tmu milovali viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Tieto slova povedal Pán Ježiš pri svojom pozemskom účinkovaní a nám znejú tak, ako by boli povedané pre nejedného z nás, súčasníkov. Pán Ježiš prišiel na svet ako svetlo. Bol svetlom a je ním vždy aj teraz. Ale tak ako v jeho dobe, tak aj dnes sa objavujú ľudia, ktorí sa k jeho učeniu stávajú pomerne zdržanlivo. Kým žil na zemi aj ako človek, mnohí verili, že hovorí pravdu, pretože svoje učenie potvrdzoval svojimi zázrakmi. No tak, ako aj dnes sa niektorí báli a boja priznať sa k Ježišovi, tak to robili aj Ježišovi súčasníci v jeho dobe. A pritom Pán Ježiš nikomu nechcel ublížiť, práve naopak. Preukázal každému človekovi tú najväčšiu lásku, čo sa potvrdilo, keď obetoval svoj život na kríži. Ježišova reč bola pomerne tvrdá, lebo hovoril o podstatných problémoch otvorene a bez ostychu. Niektorým sa to páčilo, iným to nesmierne vadilo. Ježiš vyžadoval od svojich súčasníkov pomerne veľa a jeho požiadavky boli náročné. Nestačilo mu iba strohé zachovávanie príkazov a nariadení. Chcel viac. Chcel lásku, obetu a milosrdenstvo, o čo mnohí Židia ani nesnívali. Lásku žiadal Pán Ježiš vo všetkom, či vo vzťahu k Bohu, tak aj k človekovi. Každého, kto zachovával prikázania, ale nemal lásky, napomenul, že mu čosi ešte chýba, aby mohol vstúpiť do Božieho kráľovstva. Ježiš Židom ukázal, že síce majú plné ústa reči o Bohu, o nebeskom Otcovi, o zákone, ale ich srdce bolo od Boha pomerne vzdialené. Slovná viera je totiž nahony vzdialená od skutkov, ktoré vychádzajú z úprimnej viery. Pán Ježiš takúto neúprimnú vieru nazval farizejstvom. Veľmi mu vadilo, že inak o Bohu človek hovorí a inak o ňom a jeho duchu koná. Židia vedeli veľmi dobre, že Pán Ježiš hovorí pravdu. Dokonca aj keď im niečo vyčítal, veľmi ich to hnevalo, ale kdesi vnútri cítili, že má pravdu. Je to niečo podobné ako s Herodesom. Evanjelium o ňom hovorí, že keď počúval Jána Krstiteľa, býval vo veľkých rozpakoch a predsa ho rád počúval. Také čosi fungovalo aj medzi Ježišom a Židmi. Pri Ježišových kázniach Židia spoznávali svoju zlobu, svoje zlé skutky a hriechy. Preto sa báli Ježiša, lebo on je tým svetlom, ktoré prišlo na svet a osvecuje všetko. Vo svetle všetko dobre vidieť. Vidieť aj prekážky, vidieť aj nedokonalosti či škaredé veci, čo v tme nevidieť. Tma dokáže zakryť akýkoľvek chaos a neporiadok. V tme vyzerá všetko dobré,
ale nie vo svetle. Vo svetle vidieť všetko, a to platí aj v duchovnej oblasti. Kým neprišiel Ježiš, žili Židia v akejsi tme, ktorá ich chránila. Takže oni nemohli vidieť svoje hriechy a zlo, nemohli vidieť prekážky, ktoré im bránia prísť bližšie k Bohu, nemohli vidieť ten neporiadok v ich vnútri. A podobne je to aj s nami a s našim vzťahom k Bohu. Aj my vieme, že Ježiš je svetlo, že hovorí pravdu, koná a vyžaduje lásku. A aj tak nám niekedy je nepohodlný alebo nepríjemný. Usvedčuje nás z našich hriechov. A keď nás Ježiš usvedčuje z hriechov, je to nepríjemné, lebo nám ide až priam pod kožu. Aj my sme tí, ktorí niekedy milujeme tmu viac ako svetlo. Aj by sme radi nasledovali Ježiša, ale radi by sme niekedy zostali pri svojom starom spôsobe života. Radi by sme nasledovali Ježiša len tak, aby sa nepovedalo, lenže to sa nedá. Ježišovo slovo sa nedá vyberať, treba ho prijať celé, alebo ak ho človek neprijme celé, tak jednoducho ho odmieta. Nasledovanie Krista na polovičný výkon sa volá blážnosť, opakom ktorej je horlivosť. V knihe Zjavenia svätého apoštola Jána čítame aj tieto Ježišové slová. Skúmajme sa, či náhodou nie sú adresované aj nám. Ježiš hovorí, poznám tvoje skutky, že nie si ani studený, ani horúci. Kiež by si bol studený alebo horúci, takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, už ťa vyprúvam z úst. Lebo hovoríš, som bohatý, zbohatol som, nepotrebujem nič a nevieš, že si biedný, polutovania hodný, chudobný, slepý a nahý. Radím ti, odo mňa si kúp zlato vyskúšané ohňom, aby si zbohatol, a biele rucho, aby si sa zaodel, a aby nebolo vidieť hanbu tvojej nahoty, i mastro si potrieš oči, aby si videl. Ja karhám a trestem tých, ktorých milujem, buď teda horlivý a rob pokánie, hľa stojím pri dverách a klopem. Kto počuvne môj hlas a otvorí dvere, k tomu vojdem a budem s ním večerať a on so mnou. Toho, kto zvíťazí, posadím vedľa seba na svojom tróne. V týchto Ježišových slovách je teda nielen pokárhanie, ale aj veľké pozbudenie. Buďme takými kresťanmi, ktorí berú Ježišové slová vážne vždy, nielen v istých okamihoch svojho života. Aj snaha sa cení. Silu k tomu čerpajme pri Ježišových nohách. On je naša sila a udatnosť. On nás dokáže zapáliť tou pravou horlivosťou za Boha a jeho zákon. Nebuďme vlažní kresťania, ľahostajní kresťania, ktorí si z Ježišovho učenia berú len to, čo im vyhovuje. Ježiš sa nedáva delený, ale celý, a takého ho máme prijať. Súd nad týmto svetom je v tom, že je v ňom Kristus pravé svetlo, ale ľudia ho neprijímajú. Ľudia aj v dnešných časoch majú radšej tmu, lebo v tme nevidie, čo robia. Ani tento svet nerobí Krista, lebo Kristus ho usvedčuje z mnohých hriechov a to uráža ľudskú pýchu. Ježiš však nie je len výčitkou, ale je v ňom aj odpustenie a úžasné milosrdenstvo. Vždy, keď nám aj niečo vyčíta, hneď je nám po ruke jeho nekonečné milosrdenstvo, v ktorom sa utopí každý hriech. Nebojme sa Ježišovho svetla. Nebojme sa konať také skutky, ktoré budú ukazovať, ako veľmi milujeme Boha a svojich blížnych. Nebojme sa Krista prijať do svojho života. Kristus síce vyžaduje veľa, ale oveľa viac ešte dáva. Amen. Všetko, Otca, všetko, Otceho, stvoriteľa neba i zemi.
všetkými vekmi, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého zasítelo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás volaj ukrižovaný, za vlády Puncia Pilata bol omočený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vystúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v slave súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvo nebude konca. Verím v Ducha Svätého, Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň vstáva tá istá poklona a sláva, ako Otcovi a Synovi on hovoril ústami prorokov. Verím jednu svetu, katolícku, apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie a sestry. Boh je nekonečne milosrdný a láskavo odpúšťakajúcim hriešnikom. Preto sa s dôverou obráťme k nemu ako k milosrdnému Otcovi a prosme ho. Modlíme sa za svätú cirkev, aby ohlasovala Kristovo evanjelium všetkým ľuďom a národom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za pokrstených ľudí, ktorí sú ľahostajní vo viere a ďaleko od cirkvi, aby si pripomenuli pravdu o veľkej hodnosti Božích detí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za katechumenov, aby po celý život vytrvali vo viere a plnili svoje krstné sľuby. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za seba samých, aby sme sa dobre pripravili na veľkonočnú svätú spoveď. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za zosnulých, aby mali účasť na Kristovom zmrtvých vstaní. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, ďakujeme ti za tvoju nesmiernu lásku, ktorú nám prejavuješ vo svojom synovi. Odprosujeme ťa za všetky svoje viny a prosíme, vypočuj naše prosby a daj, nech nás nič neodlúči od tvojho syna Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Nech sa po nevzdáva,
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zarúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svetej Cirkvi. Dobrotivý Bože, s radosťou Ti prinášame dary, ktoré sa nám stanú posilou pre večný život. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám s hlbokou vierou sláviť obetu, ktorá prináša spásu celému svetu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. O hore srdcia. Dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo Ty v nás telesným pôstom krotíš zlé sklony, dvíhaš mysel, udeluješ silu k činnosti a dávaš odmenu skrze nášho Pána Ježíša Krista. Skrze Neho Tvoju velebu chváli anjeli, klaňajú sa Ti všetky nebeské zástupy, i blažení serafíni Ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme, dovoli nám, aby sme Ťa s nimi v pokornej úcte chválili. Si Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto Ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvniž sa dobrovoľne vydal na smrť. Vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo víry. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne Ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete,
a vedie ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Panou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Ak chceme volať Boha našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť, buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď na milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti podaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi zdravie.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty osvecuješ každého človeka prichádzajúceho na tento svet. Prosíme ťa, osvieť na žiarou svojej milosti, aby sme vždy mali na mysli to, čo sa zhoduje s Tvojou vôľou a milovali ťa s úprimným srdcom. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Prijmite požehnanie, Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu.